Čaute, ja som Marek a vítam vás pri našom podcaste Rebír Chat, v ktorom sa budeme rozprávať so športovcami, ktorí už v mladom veku dosiahli niekoľko úspechov a za svoje otrénované roky majú čo povedať aj širokej verejnosti. A ako s prvou hostkou sme sa rozprávali s Laurou Benkovou na Žilinskej plavárni, kde pôsobila dlhé roky a s ktorou sme mali možnosť spolupracovať aj my takmer od nášho začiatku. Takže ak sa ti rozhovor bude páčiť a chceš počuť aj ďalšie, určite daj like, subscribe, šeruj nás a počúvaj nás aj naďalej. A teraz sa už presuňme na plavareň, kde nás Laura už čaká. Dobre, takže ja tu sedím s Laurou, ktorá je niekoľkonásobná majsterka Slovenska, účastnička juniorských aj seniorských majstrovstiev Európy, sveta. Neviem, zabudol som ešte niečo? Máš tam toho viacej? Slyšite? Plávaš už dosť dlho. Pamätá si ty vôbec na nejaké také svoje začiatky, alebo ako si sa vôbec dostala k tomu plávaniu? Tak jediné, čo si pamätám, alebo čo mi hovoria rodičia, tak je, že keď som mala asi 4 roky, tak jednoducho ma dali na plávanie, lebo bola vtedy taká doba, že nemali veľa peňazí, chceli ma dať na tenis, ale tenis bol drahý šport, mysleli si, že plávanie teda je, bol oveľa finančne akože menej náročný. Čiže ty si tenis vôbec ani? Nie, ani som neskúsila, išla som rovno na plávanie a myslím, že tréneri videli vo mne potenciál, tak som tak preskakovala kurzy od úplne najmenších až po vyššie, až som sa dostala do výkonnostnej skupiny, kde som doteraz. Čiže ty si prešla tými rôznymi skupinami, trénermi? Niektoré som popreskakovala. Predpokladám, že si bola dosť dobrá. No. Dá sa tak povedať. Čiže to boli tvoje začiatky? Takto si sa dostala sem, teraz si vlastne v slovenskej reprezentácii, to nemýlim. Zároveň ale pláva za Žilinu. Plávam za Žilinu stále, áno. A teraz pokiaľ viem aj odchádzaš do zahraničia, do Ameriky, tam k tomu niečo povedať. Neviem, aké máš, aké sú tvoje predpoklady, že čo tam budeš asi ty, ako tam budeš trénovať, vôbec kam ideš? Tak ja som dlhšie zvažovala, že ak chcem dlhšie plávať ešte aj po strednej škole, tak na Slovensku to asi nebude jednoduché, čo sa týka podmienok a všetkého. A tým, že minulý rok som zaplávala ako štvrtá žena na Slovensku po 2 minúty od 200 kráľ, tak sa mi začali ozývať školy z Ameriky a vznikli tam nejaké ponuky a dostala som aj štipendium, čiže preto som zvážila, že tá Amerika bude asi dobrá cesta. A mala si ty nejaký, ja neviem, niektorí športovci majú taký, že svoj bod zvratu, že teraz si uvedomia, že dobre, chcem v tomto pokračovať, predpokladám, že tá Amerika je dosť veľká zmena pre teba. Tak neviem, tá mala Amerika, si tie ponuky boli skôr taká veľká, väčšia motivácia, že stále ísť dopredu a zlepšovať sa. A aby som dokázala, že tam budem patriť do toho tímu v Amerike, že do tej školy. A ty ideš na ktorú školu? Alebo do ktorého štátu? Severná Karolina a East Carolina University. A ideš tam sama Slovenka, alebo ideš? Idem ešte s jednou kamarátkou. Čiže nebudeš sama? Dobre, a keď máš nejaký zlý moment, alebo nejakú zlú dobu, máš nejakú takú svoju vnútornú motiváciu, že je dobré, teraz si vravela, že to je tá Amerika a tie školy, že tie pozvanky, ale napríklad, keď si bola ešte na strednej škole, však teraz ju končíš, dlho si plávala, či už to bola základná stredná, mala si nejakú takú, ja neviem, motiváciu svoju vnútornú vonkajšiu? Vždy som si buď pozrela teda fotky, na ktorých bolo vidno, že ako sa teším z nejakého úspechu, alebo teda som si tak premietla, že čo už som dokázala, že aj to už je dosť, alebo že s plávaním som dosť precestovala, alebo potom ešte, neviem, tak poviem si tak, že 14 rokov alebo 15 už plávam a že asi by to, 14, 15 rokov? Asi by to nestalo za to zahodiť. Čiže ty plávaš fakt, že od detstva? Bez nejakého prerušenia. Nerobila si nič iné napríklad, že ani si nestala? Samozrejme ako dieťa som hrávala, som z dediny, takže hrávala som na dedine futbal, ale akože profesionálne, alebo že viac by som sa venovala inému športu, tak to nebolo. Stalo len plávanie. Ani ťa nelákalo nejako po nejakej dobe, vieš, že plávaš 5-10 rokov a nemala si v hlave, že chcem vyskúšať niečo iné? Jasné, ako plávať od steny k stene 14 alebo 15 rokov v kuse nie je sranda. No, tomu sa aj veľa ľudí smeje. Ale tak zase tým, že vždy aspoň raz, minimálne raz za tú sezónu prišiel nejaký výsledok, tak ma to tak potešilo a hovorím si, že má to význam a robím to pre niečo. Čiže si sa vlastne vedela pozrieť aj na svoje
svoju minulosť, svoje výsledky a to ťahná. Čiže teraz už vôbec nemáš také chvíle, že rozmýšľaš, neviem, tá Amerika je, že proste tvoje hlave, že 100%, že... Alebo máš to také, že... Sú to také zmiešané pocity, tak lebo nevšetkým Slovakom sa v Amerike darí, pretože sú to, je to zmena z metrového bazénu na jardový bazén, alebo je to zmena kolektívu a je tam úplne iná mentalita tých ľudí. Oni plávajú ako skupina, plávanie je individuálny šport a tu sa to na Slovensku tak aj berie. A tam je to ako tím, proste oni fungujú všetko spolu. Takže tá mentalita takže tam mentalita, je. Čiže je to tam trošku iné, takže určite obavy tam sú, ale ja dúfam, že to dopadne dobre. Čiže ale máš takú nejakú, že dobre, na pol roka tam ideš, alebo na rok? No, oficiálne akože je to na 4 roky, ale zmluva je podpísaná na rok. Čiže keby niečo, tak sa vieš vrátiť. Dá sa aj zmeniť. Jasne. Dobre, a čo to obnáša byť takou plavkyňou tvojej úrovne? Jednak už akože na Slovensku, vieš čo to je? Neviem, je to v Amerike niečo iné, alebo budeš tam mať nejaký iný režim, ako si tu mala? Neviem, kľudne môžeš povedať svoj nejaký ten tvoj tréningový deň, keď máš. Tak v podstate ja ešte neviem, čo ma čaká v Amerike, keďže ešte som tam ani nebola ani sa pozrieť na nejaký týždeň alebo tak. V Ameriku som už akože navštívila, ale neviem, aký bude ten režim. Ale tak tu na Slovensku je to skoré ranné vstávanie, buď suchý tréning alebo tréning vo vode od 6 rána. Potom vždy bola potom škola a znova na tréning a domov a učiť sa do večera. A samozrejme dbať na ten spánok, no, čo sa niekedy pred maturitou možno aj nedalo. A v škole mali nejakú, ja neviem, nemala si individuálne, pokiaľ viem? Mala. A vedeli tam nejako prihliadať ešte nejako navyše, keďže viem, že ty si jednak mala toho strašne veľa. Na škole nemôžem povedať ani pol slova, maximálne mi vychádzali v ústredí, čo sa týkalo testov. Veľa som vymeškávala kvôli sústredeniam aj jeden týždeň alebo tak, takže vychádzali mi ústrety. Vedela som sa s učiteľmi vždy dohodnúť. Čiže vedia sa akože prihliadnú na tú vibráciu. Čo je, si myslím, že dosť super, keďže ty si mala fakt toho veľa, okrem plávania aj iné, však samozrejme. A v Amerike si myslíš, že to bude podobné niečo, alebo či tam nemáš vôbec ešte potuchy? Automaticky, teda aspoň z toho, čo ja viem, tak je automaticky to prispôsobená škola, plávanie. Čiže, lebo tam tí ľudia si športovcov oveľa viacej vážia, alebo oveľa viacej žijú športom, ako sa žije na Slovensku. Na Slovensku ľudia žijú športom, aspoň ja mám taký pocit, iba keď je niekto extra dobrý a môžu sa ním akože píšť. Tam žije tým športom, našťastie aj plávaním, čo je dosť podľa mňa veľká výhoda, keďže na Slovensku o plávanie celkovo nie je moc veľký záujem, jednak hlavne pre verejnosť. Jasné, není to také asi zaujímavé pre nich. Populárne. Tak populárne, jednak to asi není ani na pozeranie také zaujímavé ako príklad hokej, kde sa naháňajú. Ale to je super, že tak hentak, že to hentak berú. A neviem, tým, že si mala teraz toho viacej poslednú dobu, cítila si, že máš aj menej času na svoju rodinu, priateľov? Tak na rodinu aj nie, keďže rodina ma podporuje, chodia so mnou na preteky, ako sledujú to a všetko. Som s nimi v podstate každý deň, aj keď iba večer, ale som s nimi doma. A na preteky ťa na každé chodia pozerať, alebo na také? Čo sa týka Slovenska, tak na väčšinu. Teraz čím som staršia, tak už menej, ale na tie hlavné vždy prišli. A čo sa týka kamarátov, no tak je to také, je na to málo času a už len teraz stojí na nich, či to vedia pochopiť, alebo nevedia to pochopiť. Ale cítila si, že proste sa nedá všetko stíhať naraz. A za tú dobu, čo ty plávaš niekoľko rokov, vieš sa pozrieť tak spätne, že spravila som túto a túto chybu, ktorú by som už asi nespravila, čo by mohla byť aj taká rada pre tých mladších. Čo si myslím, že na Slovensku je dosť tých mladších talentov, nazvem to tak. Nejakú tú svoju chybu, z ktorej si sa aj ty poučila, že dobre, bola to chyba, ale viem do budúcna, že zoberiem si z toho nejaké to ponaučenie. Možno dbať viacej na regeneráciu, aj keď čím som staršia, tak až teraz to prichádza, že tu regenerácia je potrebná. A ja som si nikdy s týmto nechcela dať povedať, ja som chcela stále len trénovať. A možno ja som viackrát tým, že som mala školu a mala som také ubehané, tak som nemala taký možno týždenný systém v tých tréningoch,
Takže jednoducho nastaviť si nejaký systém, ktorý bude sedieť a ísť podľa toho, ale dlhodobo. Regeneráciu myslíš akože hlavne ako spanie, alebo napríklad aj nejaké doplnky výživy a celkovo stretching, všetko? Tak samozrejme, že to spanie som ja musela uspôsobiť aj tomu, aby som mala výsledky v škole, lebo nechcela som byť nejaká najhoršia žiačka, ale skôr... Pokiaľ viem, tak ty si bola z tých takých ešte dobrých žiačok, jasné, aj napriek tomu, že si plávala a všetko. Ale tak masáže, alebo áno, ten stretching, to je veľmi dôležité. Ten stretching, a to sme ako deti nikdy nechceli robiť a vždy sme sa len smiali, behali sme a nikdy sme trénera nepočúvali, ale samozrejme, že treba aj srandu porobiť, ale tak je to dôležité a vidím to až teraz. Uvedomí si to po rokoch, čo asi na veľa veciach. Čiže toto bola taká tvoja chyba, ktorú nazvem to chybou, hej, ako po naučení. Super. Čiže z tohto si myslíš, že by si aj mladší mali brať príklad, že aj keď si, podľa mňa si to nezoberú v tom mladšom veku, alebo ako ty vravíš, tréneri ti tiež vraveli, asi aj rodičia, príbuzní. Čo môže teraz mladší možno urobiť, je, že teraz je doba sociálnych sietí a veľa športovcov vešia akože svoj život alebo denný režim alebo niečo také, čo robia špeciálne. Čiže si spomínala, že aj ty niekoho sleduješ na tom Instagrame, vieš nejako povedať koho, alebo z nejakých častí sveta, neviem, viem, že Amerika je taká dosť, však tam aj ideš, alebo nejako konkrétne nejaké mená, že ktoré tebe pomohli a ktoré sleduješ pravidelne? Ako sledujem veľa plavcov, ale aj iných športovcov, ako ja neviem, aj lyžiarov, Šifrin alebo tak, ale z tých plavcov, no, také dve najväčšie hviezdy, čo sú teraz, čo sa týka plávania, ženskej kategórie, tak Sara Siostrom alebo Katinka Hosu, to sledujem. A potom samozrejme aj nejakých olympionikov ako ešte Phelps alebo aj tie mladšie kategórie, čo sú teraz dobrí. Čiže ich viacej koho tak akože. Dobre, keď sme pri tých športovcov nejako, máš nejaké, aj ty však ako športovec dlhoročný, nejaké svoje rituály pred štartom, pred každým štartom alebo pred pretekom, ktoré robí, že dobre, toto bez tohto si nejdem na ten štart vôbec ani postaviť. Nejaké extra rituály nemám, ale ono sa to časom mení, že môže byť pol rok taký, ale začala som používať takú masážnú loptičku a vlastne bez toho už teraz ani nejdem na štart, ale nejak úplne extra rituály nemám. Čiže to musíš mať tú loptičku a to nazvem, že bez toho nejdeš ani na pretek. A si ty vôbec nervózna pred tým štartom po tých rokoch? Vždy. A čím to ide ďalej a čím si to začína viac uvedomovať, tak ešte viacej. A to je vec, na ktorej som sa aj snažila pracovať a teda nie je to veľmi ľahké. A bereš ty vôbec nejakú mentálne rozdiel medzi malými pretekmi, nazvem to nejaký, viem, že severoslovenské ligy, také na Slovensku, alebo keď si stála na štarte majstrovstiev sveta? Beriem, ale ja som taký typ, že mne sa lepšie štartuje v zahraničí, kde ma pozná menej ľudí, ako na Slovensku, buď už tu v Žiline, kde je veľa ľudí, ktorí ma poznajú, alebo tak, že cítim menšiu zodpovednosť. Čiže taký menší stres pre teba, že ťa niekto nepozná. Dobre, super. Ja už by som ti dal len zo pár takých rýchlych otázok. Výberových. Dajme tomu. Dobre, začneme tak plaveckou otázkou. Speedo Arena. Speedo. McDonald's KFC. Keďže fast foody a plávanie to ide dokopy. McDonald's ani KFC moc ku mne nejde, ale tak keď si mám vybrať, tak McDonald's. Trénuješ radšej sama alebo so skupinou? To záleží od takého môjho rozpoloženia, ale dajme tomu, skupina je lepšia. Čiže keď sa vieš aj za nejakým potiahnuť, takže si neni sama. Kečup, horčica? Kečup. Pred pretekmi sluchatka alebo ticho? Toto je tiež u mňa také, že obdobia, ale dajme tomu sluchatka, nemusím nikoho naokolo počúvať. Počúvaš niečo špeciálne pred štartom? Alebo také bežné aj, čo si počíš? Čiže to, čo si počíš? Také radiové veci. Jemné melódie. To zrovna nie, ale... Super. Ďakujem ti teda za rozhovor. Ďakujem aj ja. Chcel poďakovať aj za tvoj čas, keďže vieme, že máš teraz toho viacej. Vlastne za chvíľu, za pár dní už letíš do tej Ameriky. Tak ti prajeme veľa šťastia, nech sa ti darí. Nech o tebe ešte veľa počujeme. Dúfam.
ďakujem aj ja za pozvanie. Takže toto bol rozhovor s Laurou. Čaute a sledujte nás aj naďalej.